Svetová plachtárska špička sa opäť zletela do Prievidze. 125 pilotov z 13 krajín Európy si prišlo zmerať letecké schopnosti na medzinárodnú súťaž v bezmotorovom lietaní Flight Challenge Cup Gliding 2013. Slávnostne ju otvorili na prievidskom letisku 14. apríla. Medzinárodné plachtárske preteky organizuje už 6. krát Aeroklub Prievidza a Letecká škola Košice v spolupráci s Trenčianskym samosprávnym krajom a mestami Prievidza a Bojnice. V podstate je tu celá svetová špička, obsadenie lepšie ako na majstrovstvách sveta a oproti minulému roku je to kvalitatívne na vyššej úrovni, lebo sú tu rankingoví piloti, ktorí sú z prvej desiatky svetovej špičky. Najďalej prileteli súťažiaci zo Švédska a z Anglicka. Tohto roku má svojich pretekárov aj Francúzsko. Nechybajú však ani naši špičkoví piloti. Sú tu na reprezentanti slovenskí, Paľo Čierny, Lubomír Kuvík a Divok Maroš. To sú naše majstri Slovenska, dlhoroční a dlhoroční reprezentanti. Súťaž má tri kategórie, klubovú, 15-metrovú a voľnú triedu. Všetci piloti sa vyťahnú do jednotnej výšky nad letisko do 600 metrov a majú vyhlásenú trať od 300, uleteli sme tu už aj 750 kilometrov a kto túto danú trať uletí najrychlejšie. Práve rekordných 750 kilometrov preletených v roku 2011 sa tento rok pokúsia pretekári na svojich vetroňoch prekonať. Máme nachystanú aj väčšiu trať a uvidíme, keď nám počasie dovolí, tak ju vyhlasíme. Súťaž bude trvať do 26. apríla, kedy bude aj slávnostné vyhodnotenie. Organizátori vyhlásia víťazov jednotlivých tried a najlepší mužský a ženský výkon. Dôležitú úlohu počas celej súťaže zohrá počasie. Deň pred oficiálnym otvorením pretekov organizátori uvarili kumuládu alebo guláš, ktorý mal dať definitívnu bodku za dlhotrvajúcou zimou. Počasie tento rok zverili do rúk maďarského meteorológa. Z tejto krajiny je aj jeden z rozhodcov. Maďari v podstate sú veľmi radi, že sa môžu tejto súťaže tu nás zúčastniť. Jednak získavajú veľké skúsenosti a oni sú zase odborníci na tie výpočtové veci a meteorológiu. Máme aj u nás takých, ale oni sú lietajúci piloti, takže je to trošku na vyššej úrovni. Medzinárodné preteky v bezmotorovom lietaní FCC Gliding sa stali jednou z najpopulárnejších a najobľúbenejších súťaží v rámci celej Európy. Prispieva tomu aj dobré meno prievidského letiska a miestneho aeroklubu. No je to mimožiadne letiště s mimožádným spôsobem organizace. Bohužiaľ ešte není ve svete známe tak, jak by si zasluhovalo, ale doufám, že se to brzy stane. Tieto slová potvrdila i manželka Čeňka Kepáka, niekoľkonásobná majsterka Slovenska, majsterka sveta a majsterka športu v parašutizme, miestna rodáčka Helena Miartanová Kepáková. Za všetkých jej prianie súťažiacim. Ako bývalá športovkyňa im prajem len, aby všetko bolo bez akejkoľvek újmy na zdraví, aby všetci tí športovci, ktorí sú tu, zrejme majú nejaké osobné želanie vo výkone, aby sa im všetkým splnili. A tým, ktorí zvíťazia, strašne gratulujem.